Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed Zmenený. Pokračujeme Božími menami a dnes hovoríme o mene Jahve Nisi. Jahve Nisi znamená Hospodin, môj prápor, alebo Hospodin, moja zástava. A budeme hovoriť o tomto mene a prvýkrát toto meno je použité, keď Amalek napadne Boží ľud Izrael a Izrael musí zbojovať proti Amalekovi. A tam je veľmi zaujímavý príbeh a ja ho teraz s vami spolu prečítam a je to napísané v 2. Mojžišovej, čiže v Exodus v 17. kapitole od 8. verša budem čítať. A prišiel Amalek a bojoval s Izraelom v Refidíme. Vtedy povedal Mojžiš Jozuovi, vyber nám mužov a vyjdi bojuj proti Amalechovi. Ja budem zajtra stáť hore na brehu a palica Božia bude v mojej ruke. Prvý dôležitý bod, že hovorí, že bude stáť hore a palica Božia bude v jeho ruke, keď tam bude. A Jozua urobil tak, ako mu povedal Mojžiš. Bojoval proti Amalechovi a Mojžiš, Áron a Húr vyšli na vrch toho brehu. A bolo, dokiaľ držal Mojžiš svoje ruky zdvihnuté, premáhal Izrael. Ale keď spustil svoju ruku, premáhal Amalech. A keďže boli ruky Mojžišove ťažké, vzali kameň a položili pod neho a sadol naň a Áron a Húr podopierali jeho ruky, jeden z jednej a druhý z druhej strany a tak stáli jeho ruky pevne až do západu slnka. Tak porazil Jozua Amalecha i jeho ľud ostrým meča a Hospodin riekol Mojžišovi, napíš to na pamiatku do knihy a vlož do uší Jozuu, že docela vyhladím pamiatku Amalechovu spod nebies. A Mojžiš vystavil oltár a nazval jeho meno Hospodin môj prápor, alebo Jahve Nisi. A pretože povedal, odvážil sa pozdvihnúť ruku proti stolici Hospodinovej, boj bude Hospodinovi proti Amalechovi z pokolenia na pokolenia. Znova je to nádherný obraz toho, čo Boh obrazne ako keby vykreslil do budúcna. Boh hovorí, že moje meno bude Jahve Nisi pre môj ľud, Hospodin tvoj prápor, Hospodin tvoja zástava. Pri tomto boji sa ukázal Boh, že Boh bojuje za nás. Že Boh je skutočne ten, ktorý bojuje za svoj ľud. Že to nebol Jozua, ktorý tam dole bojoval s mečom, ale my vidíme, že Jozua vyhrával len vtedy, keď mal Mojžiš dvihnuté svoje ruky a v jeho ruke bola palica Hospodinova, ako povedal, že bude stať na vrchu a v jeho ruke bude palica Hospodinova. A tam je napísané, že kým mal ruky zdvihnuté, víťazil Izrael. Ale keď jeho ruky oťaželi, pretože ich nevládal držať nad hlavou celý čas a zišli dolu, vtedy začal vyhrávať Amalech. A oni potom podopreli jeho ruky a kým ich držal zdvihnuté, tak víťazil Izrael. A keď zvíťazil, tak Mojžiš povie, vystaví oltár a povie, že Jahve Nisi, že Hospodin je náš prápor. Lebo si uvedomil, že Hospodin bol ten, ktorý bojoval tento boj a on ho aj zvíťazil. A ja ti chcem povedať, že toto tu je obraz, ktorý Boh nakreslil a ktorý sa neskôr ukazuje na Pánovi Ježišovi Kristovi. Obraz, ktorý nám ukazuje to triumfálne víťazstvo a to, že Boh sa stal našim víťazným práporom, našou vlajkou. V boji, keď sa bojovalo, vlajka alebo prápor signalizoval, čo má vojsko robiť. Ukazoval, ako sa má vojsko dať do radu, kedy má útočiť, kedy ide pechota, kedy ide jazda, kedy idú lukostrelci. Neboli vysielačky, čiže cez vlajky a prápory sa dávali signály, čo má robiť vojsko. A toto bolo znamením, a kým mali ten prápor, kým mali tie vlajky, tak to vojsko bolo zorganizované a to vojsko vedelo bojovať. Ako náhle stratilo tieto prápory alebo tieto zástavy, tak nastal chaos a zmetok vo vojsku a vojsko nevedelo, čo má robiť a väčšinou bolo porazené. A my vidíme triumfálne víťazstvo, ktoré Boh dokonale vykreslil. A toto sa píše v Jánovi 3. kapitole 14. verši je napísané takýto verš. Ako Mojžiš povýšil hada na púšti. Tam je napísané, že keď ľudia zomierali na púšti, Mojžiš dal na palicu medeného hada, povýšil ho a je napísané, že každý, kto sa na neho pozrel, bol uzdravený. A tu sa píše, tak musí byť povýšený aj syn človeka. A toto povýšenie syna človeka je povýšenie Pána Ježiša Krista na kríži. Toto nie je povýšenie na tróne, ale tu hovorí Ján, že tak ako bol povýšený tento had na púšti a kto sa na neho pozrel a uveril, bol uzdravený na mieste a nezomrel od tých hadov, ktoré ich tam štípali, tak on hovorí, že takisto bude povýšený syn človeka. Všetci si mysleli, že Ježiš na kríži je tá najväčšia porážka Boha. Ale Boh hovorí, že jeho triumfálne víťazstvo prišlo na kríži. Že Boh stýčil svoj prápor
Boh stýčil svoju vlajku na kríži a na tom prápore, na tej vlajke visí jeho syn. Visí Pán Ježiš Kristus a toto je triumfálne víťazstvo, kedy Boh sa stáva našim práporom a našou vlajkou. A ja ti chcem povedať, čo hovorí veľpieseň o tom. A vo veľpiesni sa píše, veľpieseň 2.4 je napísané, tam hovorí ako keby cirkev Kristovi, obrazne, keď to prenesiem, hovorí to žena mužovi, ale je to predobraz cirkvi o svojom ženichovi, o Ježišovi. A tam hovorí cirkev Ježišovi. Voviedol ma do domu vína a jeho vlajkou alebo zástavou nado mnou je láska. Je to nádherné. Cirkev vyznáva Ježišovi, že tou vlajkou, tým práporom tvojim nado mnou je láska. Je to nádherné. Boh hovorí, že on ťa tak miluje, že on dá svojho syna. Že jeho triumfálne víťazstvo, ako tam porazil Mojžiš a Izrael nepriateľa tým, že mali stýčené ruky a Boh bol ich práporom, tak teraz Boh hovorí, že on dal ten prápor v Ježišovi. Že on povýšil svojho syna, ako toho hada, na púšti. A kto bude veriť v neho, nebude zahambený, hovorí Biblia. Ak uveríš v Pána Ježiša Krista, získaš večný život. Tvoje hriechy budú odpustené. Tvoj dlžobný úpis bude úplne vymazaný. A Boh sa stane tým tvojim práporom. A on hovorí, že ten jeho prápor nad tebou je láska. Boh je dobrý Boh. Boh ťa miluje a preto za teba bojoval. Preto poslal svojho syna, aby jeho prápor nad tebou nebolo, že ťa bude teraz nútiť, že bude nejaká reštrikcia, že budú proste okovy, ale jeho prápor je láska, je sloboda. Boh ťa miluje. Boh ťa príjma. A v 1. Korinťanom, teraz pre nás veriacich, je taká aplikácia tohto Božieho mena. 1. Korinťanom 15.57 sa píše, 1. Korinťanom 15.57, vďaka Bohu, ktorý nám dáva vždycky víťazosláviť skrze nášho Pána Ježiša Krista. Tam pokračuje ďalej. Ale on tu hovorí, že my víťazoslávime skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo on sa stal tým víťazom a my môžeme víťaziť skrze neho. V tomto živote môžeš mať víťazný život. Nemusíš žiť život prehry, porážky. Veci, ktoré robili tvoji rodičia, ty nemusíš robiť. Veci, do ktorých ťa chytil diabol, v nich nemusíš navždy ostať. Ak cítiš sa, že máš zničený život, zdá sa ti, že sa nevieš pohnúť ďalej. Ak sa ti zdá, že ti život len tak uteka pomedzi prsty a ty míňaš to, čo by si chcel žiť na tomto svete, tak ja ti chcem povedať, že je tu pre teba víťazstvo. A toto víťazstvo je skrze Pána Ježiša Krista. Len skrze neho dokážeš žiť a zažiť život, ktorý je skutočne víťazným. A ja ti chcem povedať, že ak si kresťan, ak máš vzťah s Bohom, aby si udržal vo svojom živote vstýčenú túto Božiu zástavu a tento prápor, potrebuješ ho udržať vstýčený cez modlitbu. Tak ako Mojžišové ruky ochabovali a on po určitom čase už nevládal držať tie ruky vstýčené, ale to ako keby symbolizuje, je to obrazom toho, že tá Božia prítomnosť, tá Božia moc, to, že Boh bol tým práporom za neho, bolo v tom, že on mal ruky dvihnuté, čo je symbol toho, že sa modlil. Symbol toho, že stál pred Bohom. A ja ťa chcem povzbudiť. Ak si kresťan, ak vo svojom živote nezažívaš víťazné veci s Bohom, začni sa modliť. Začni tráviť čas s Bohom. Buď ako Mojžiš, ktorý zodvihne svoje ruky k Bohu. Dvihni svoje ruky k Bohu. Modli sa, hľadaj Boha. A čím budeš mať svoje ruky viac zodvihnuté k nebu, obrazne hovorím, čím sa viac budeš modliť, čím viac bude Božej prítomnosti na tvojom živote, tým viac sa bude zjavovať Božia sláva, Božia moc a viac zažiješ, že existuje Jahve Nisi, ktorý je tvojim práporom, ktorý je tvojou vlajkou a ktorý reprezentuje víťazstvo v tvojom živote a ktorý prináša víťazstvo do každej oblasti tvojho života, kde ho pustíš. Toto ti zo srdca prajem. Ak sa ti páčia tieto videá, prosím, zdieľaj ich so svojimi priateľmi, pošli im linky, prosím, daj odber, like, všetko nám pomáha šíriť naozaj Božie kráľovstvo ďalej. Ďakujem ti pekne. Čauko.